a páni, ja zdravím nového videa, dnes sme tu preto, aby sme si povedali o Šmorkov. Je to 5. video za 4 dní, choré tempo som nahodil a normálne vidno, že na tom YouTube, že on nevie, čo má robiť. YouTube mi sťahuje čísla, nahadzuje čísla, sťahuje čísla, nahadzuje čísla, takže zriadnutia fantastické štvorky sú teraz, dajme tomu, 273, ale mne ukazuje 103, a pravdepodobne to pôjde ešte dole kvôli novým videám, lebo proste je rozhádzaný YouTube. A potom to zase bude hore, až kým sa to ustáli. Jednoducho YouTube robí si, čo chce, ale dneska sme tu kvôli Šmorkom, ktorý, ja netuším, či je to film, alebo je to animák, vyzerá to ako animák 3D, teším sa na to, mali by sme sa ho dočkať 20. takedy 8. júla, takže jo, poďme na to. Ja mám z toho veľké očakávanie a budem to pozerať tento v českom dubbingu, ale určite do budúcna na to pôjdem v slovenskom dubbingu. Budúci rok v júli sa ho ale dočkáme. Áno, je to další júlový deň, kedy okrem fantastickej štvorky, júlského sveta, Supermana sa dočkáme aj Šmorkov, takže áno, bude to jeden z tých animákov tohto roka. Ja očakávam, že veľmi to nezarobí. Skôr by to zarobilo, kebyže je to live fiction a vyzerá to, že je to animák. Moje očakávania sú také, že bude to roztomilé pre deti, roztomilé pre rodičov, aby si oddychli. Ja idem na to, lebo som na tom vyrastal, ale nemyslím si, že by to malo nejako mega zarobiť. Ale máme tu nebo proste roku 2019 vyššia zabudnutá dedinka a veľmi to nezarobilo. Tak si povedali, je čas urobiť niečo nové. Takže poďme za 1, 2, 3. Letos v létě, až budete potřebovat hrdinu, pohleďte vzhůru. Aha, takže dokonce to máme film. Já jsem asi strachy posmoulil. To není animák, ale to je film, dámy a páni. Každý den party. A každý šmoula má práci. Áno, Rihanna by mala byť Šmorkina a typujem, že aj nejaká tá skladba by mohla výjsť o... Nejšmoulovatější šmoulinka ve vesnici. Není báječné žít tam, kde se nikdy nic nepokazí. Dobre, dubbing je hrozný po česky, ale veľmi to, že je to iba ukážka. Honem, pojďme zachránit taťku. Chtějí-li zachránit svůj svět, OK, takže oni idú zachraňovať toho našeho. tatka Šmorka. A je to film, dámy a páni. Takže tá nádej zarobiť je veľmi veľká. Ja to si myslím celý čas, že to bude iba anima. Tak hele, já osobně šmoulím víc než celá ta tvoje divize. Tak tím mě neošmoulíš. Hej, nešmoulete se. Číhají na ně noví zlosini. Tohle je dílo zlých černoběžníků Gargamela a jeho bratra Razamela. Zahrajeme si hru Rozmázni šmoulu. Gargamel brata. Nebudou masný vlky. To bude asi pěkně nutné. Tak to môže byť dobrý anima. Nový Páč sa mi to. Jsme Mezinárodní šmoulí domobrana. Divize Paříž. A zažijí dobrodružství V Paríži. Tá tam tá pozorovala tá dvojka, tá. v úplně nových dimenzích. Že by multivesmír. Wow. Asi jsem spolkla žvejkačku. Šmoulové ve filmu. Jídlo pro černokněžníka Razamela. To si fakt můžeš objednat jídlo odkudkoliv? No samozřejmě. Hlavně dávej doručovatelům dýško předem. Jinak všechno oblíznou. Wow, dámy a páni, ja som prekvapený z toho, ako to vyzerá. A vyzerá to naozaj dobre. Vidno, že ja som nevedel, že do čoho idem, nevedel som, či to je animák, či to je 3D film. A vyzerá to, že je to film, dámy a páni, vyzerá to, že je to film. A musím povedať, že ja sa teším. Je tam nejaký multivesmír. Ono jasné, sú tam proste robené to pre deti, takže sú tam nejaké chybičky a tak. Šmorkovia není značka, ktorá by mala nejako vysoko rúbať, ale jo, páči sa mi to. Tento rok to bude bomba a ja si myslím, že po tých veľkých filmov, ako je Jurský svet, máme tam Jurský svet, máme tam Supermana, máme tam
fantastickú špolku, tak konečne niečo, čom si oddychneme. Tuším, že to vyjde napokon 18.7. Ale a úhlavnú rolu by tam mala zahrať Rihanna, kto bude pozerať anglickom. Kto bude pozerať slovenskom, tam myslím si, že to bude slovenské aj skladby a tak. Ale no, mne sa to fakt páči a napíš mi ty, ako sa tebe páči tento trailer. A to musíme podotknúť, že naozaj tie videá niekoľko vyšlo, takže zdieľajte, odoberajte tento kanál, aby som neprestal toto robiť. Nedeľu je Super Bowl, určite tam budú nejaké novinky, hovorí sa aj o Breskot 7, ale ja som s nohami na zemi, lebo Breskot 7 ešte stále sa iba natáča, ešte stále mesiac do natáčania a nechcem veriť tomu, že by už ukázali nejakú scénu nám. A tak no, takže napíš mi tebe, ako sa páči tento trailer, mne sa dosť veľmi páčil a jo, teším sa, Šmorkov nie je nikdy dosť, takisto ako Garfieldov a minulý rok prekvapivo Garfield zarobil, tak uvidíme, či tento rok zarobí Šmorkovia. A budúci rok tie animáky sú veľa, takže chápem, že tento rok dali Šmorkov, aby mali potom pokoj. Tento rok vlastne vyjde z tých veľkých animákov Zootopia, ktorú by sme mohli vidieť práve teraz nedelu, podať to pondelok ráno, pre nás Slovákov. Ale ja sa s vami lúčim, máte sa pekne, toto boli Šmorkovia a vidíme sa na budúce. Pravdepodobne pondelok, ale pri dnešných traileroch nikdy nevieš, možno už večer ohlasím ďalší trailer, takže sa maj pekne, čau.